Vášeň je oheň, ktorý spaľuje. Zaplietla si sa s pánovým synom. Martina, ja sa ľúbime. A v strhujúcom víre veľkomesta. Povedz mi, že máš jeho adresu v New Yorku. Sú osudy ešte dramatickejšie. Martin Asero. To je kto? Pôjdem za a poviem, že má syna. A vzťahy ešte zamotanejšie. Hej, diabol! Mama, musíš byť veľmi šťastná. Nesmieš plakať. Môžem vás vidieť? Vy ste pre mňa výnimočná žena. V náručí diabla. Vaša nová telenovela v pondelok a štvrtok o 20:55 u vás doma.